S nadchádzajúcimi oslavami z tého výročia založenia Československej republiky sa spájajú viaceré podujatia. S našou kamerou vás dnes vezmeme do najstaršieho slovenského ženského spolku v Martine, kde v rámci svojho pestrého programu predstavili aj módu prvej Československej republiky. Spolku slovenských žien Živena sa od začiatku tohto týždňa môžete doslova vrátiť v čase. Keďže sa blíži vlastne storočnica vzniku z prvej Československej republiky, tak sme sa rozhodli nejakým spôsobom si úctiť túto udalosť. Dnešná téma je v podstate venovaná móde prvej republiky a hore nás čaká premietanie vlastne filmu za vzdelávacím účelom Cesta do hlubín Študákovi duše. Okrem premietania filmov z obdobia prvej Československej republiky je hlavným lákadlom predovšetkým výstava dobového odevu zapožičaného od Slovenského komorného divadla v Martine. Pripravili sme si takú menšiu výstavu kostýmov, ktoré nám, ako za čo veľmi pekne ďakujem, zapožičalo nám divadlo. Ako vidíte, aj ja som dobovo, aby som mohla vítať ľudí v podstate v tomto, v kontexte vlastne tej prvej republiky. Návštevníci majú možnosť bližšie poznať šaty i mnohé módne doplnky, ktoré sa nosili predovšetkým v mestách. Tunak na tomto stole môžete vidieť vlastne ukážky dobového oblečenia. Sú tu konkrétne klobúčiky. Máme tu baret, máme tu klobúčik, dámsky klobúčik zelený, ktorý sa nosil počas prvej republiky. Tieto klobúčiky boli hodne nosené, to bolo vtedy vlastne to prezentovali, predávali modistky, ktoré mali doslova, bolo niekoľko stovák modistiek, čo teraz máte ako veľký problém zohnať kvalitnú modistku, tak vtedy ich bolo neskutočné kvantum. Čo sa týkalo týchto klobúčikov, bolo také zaujímavé, že oni si nakupovali z továrni polotovary a tie modistky priamo dotvárali. Hej, čiže či už pierkami, alebo stužkami, alebo hociakými inými prvkami vlastne dotvárali celkový ten výzor toho klobúčika. Vtedy dosť často chodili obliekaní priamo v kostýmoch, bolo to taká doba elegancie, áno. Stále sa bavíme, aby sme si povedali, tak stále sa bavíme o tej vyššej vrstve, ktorá žila v tej prvej republike. Áno, vieme, že na dedinách proste chodili obliekaní v krojoch. Súčasťou výstavy je aj niekoľko figurín známych osobností, ktoré do Martina zavítali v rámci putovnej výstavy. Išlo o náranžovanie vlastne pánov z prvej republiky. Máme tu pána Papanka a pána Milana Hodžu, Štefana Osuského a takého asi najznámejšieho Milana Rastislava Štefanika, ktorý je taká dosť veľká osobnosť tej prvej Československej republiky. V podstate sme ich tu posadili a oni putujú teraz momentálne po celom Slovensku tieto babky. Postavili sme ich tu, aby vítali v podstate hosti, keď to tak poviem. V stredu sprievodný program pokračoval aj scenickým čítaním o Alici Masarykovej. Ak ide o piatkové vyvrcholenie, jeho hlavným bodom má byť spoločenské správanie v období prvej Československej republiky. V piatok nás čaká niečo obdobné, kde si vlastne povieme nie o móde, ale o spoločenských zvykoch, ktoré boli počas prvej republiky. Čiže nejakom tom spoločenskom bontóne, o kuchyni, ktorá vtedy bola. A budeme premietať film Bílá nemoc. Vlastne. A tým uzatvoríme vlastne cyklus, ktorý venuje Živena prvej Československej republike.